Na ty kokot. Do piči, trošku som dostal na piču, tuto mi to nevyšlo vôbec. Zdravím ľudia, tu je Marta Zeská, oholený. Chcel by som vám ukázať Call of Duty Mobile, hra na mobily. Sice to trošku hapruje s tým nahrávaním, neviem, jak by som to tam mal dobre natočiť, ale uvidíme. Ukážem vám tú hru a spomne niečo z nej, tak ideme na to. Na to, Call of Duty na mobily. Idem vyskúšať. Už som to skúšal na mobile, bola to paráda. Prvý raz v živote strelačka na mobile, nedokázal som si to predstaviť. Neskutočné, bola čo popiči vec. Tu som ja. Žiadna žena, nič. Call of Duty bez žen. O. A čaká sa ešte na voláčo, na pičoviny. Ten má voláko moc nemá. Mi to lagovalo dosť, že? To ešte nebolo na ostro. Na ostro to ide až teraz. Piče. Voláko moc vydržá. Hneď dál, nebudem to tu. Ty si semnu, že? Kde ste kokoty? Myslím nepriateľov, tam máme, ideme na to. Jeb ďalší, za mnou je zas volať do piče. Neni, idem sa skobať. Na chvíľu. Á! Hen ďalší bastard. Dobre, som ho zranil trochu. Dobre, mám asist, alebo čo. Kto tam je? Ukáž ho, daj ho mne. Skoro je mŕtvý. Doraz ho, starý. Do piče, skoro je mŕtvý, ty si kok... To je kokot. Do piče! Pár HP a ten kokot ho nevedel zajebať, ešte zajebal aj mňa. Som s kokotmi v týme, bohužiaľ. Do piče. Lagy jak kokot. Do piče, mal som rád s tým nožíkom. S nožíkom! Na, výborné. Však tento kokot bol pri mne a nič nerobil, do piče. Ďalší. Na, výborné. Pojdu. Yes! Ja už nemám náboje? Ja si vymením. To nechcem. Piče. Jak ten strike aktivujem, čo? Rád by som. To piče. A nemal som náboje, to je v piči. Teraz mám už. Jeben si Mariu. Aktivujem tú kokotinu. Tak. Dobre. A ešte mám volačo, nemám.
Ale ty čo tu? Tu máš nožík. Kokot. Ten čo, kam pozeral do piče, čo tam bol se mnou? No zabili, zajebali ho. Lebo je kokot. A im na toto mi laglo nejak do piče. Laguje to jak piča. Však som mu dal čistý nožík, to neviem prečo sa stalo jednoducho. Tu je kokotko pri mne, dal by som mu aj nožík, ale... To bol druhý. Do piče, starý! Zachránil som si zadek, vole. Další išiel, další ide. Do piče. Hej, ten môj tam bol ešte. Ja som ho zranil, ten kokot je slepý asi. Do piče, matere. Stojí a kuká kokot. To je sen. Ja tiež toto, čo som robil, ale dobre, pohodička. Chlapci, nerobíte nič, som z vás sklamaný. Nie, že by som bol majster sveta, ale to piče. Ježiš Maria. Dobre, tento tu jebal na to. To ma teší. A vedeme. 40-34. Do piče. A idem sem, jebem na to. Odtiaľ to budú chodiť, yes! Do piče, no... To mi moc nevyšlo. Prečo som to jebol len tam, nevadí, jebem na to, aj tak ich zničím. Idem sa pomstiť. Chlapci, dobojujte, už idem s kván. Ale dobre, toto je vše. Call of Duty na mobily? Čo si jebe? Na ty kokot. Do piči, trošku som dostal na piču. Tuto mi to nevyšlo vôbec. Brokovnica, svina. Dobre, teraz som dal troch po sebe do piče. Som im najebal. Další z brokovnicu, kokot. Vyhrali sme! A toto budem ja v poslednom zábere by som mal byť ja. Není tu spomalený záber na posledný kill. No, to som ja, krása. Ups. Ha! No vyhrali vďaka mne, ja budem asi prvý. Nechcem sa chváliť. Či nebude to vyhodnotenie? Dobre, však jebať. To bola nejaká rýchla hra. A vyhrali sme. Som tam v spomalenom zábere, to je hlavné. No čo, bude volať čo? Ono je to trošku také taškopádne, no. No, pozrite, krása. Victory. Marta Zeská. Som boh. Som king, som prvý. Jednoducho, áno. Som prvý. A čak krásne killy som dal. No som spokojný. Verím, že sa vám to ľúbilo. Odporúčam vyskúšať Call of Duty Mobile, je to zadarmo. Zarábá sa tu na skinu a podobne. Ono, ja som tu ešte len začiatočník, ale ja som veľký fanúšik Call of Duty. Inak, ja som veterán. No, vidíte. 22 kg som dal. Pozrite, tento bol schopný, dal 17. A to títo boli úplne mimo, tý kokot. Tuto mali majstra. No dobre. Nezabudnite dať like, dislike, komentár. A hlavne odber. A hovorím ešte raz. Dajte vedieť, čo si myslíte o Call of Duty Mobile, alebo či to chcete vyskúšať. Určite si z tejto hry dáme ešte nejaké ďalšie video. Tak majte sa zatiaľ. Thank you.